dnešnom videu sa spoločne pozrieme na to, čo je to umelá inteligencia alebo tzv. AI. AI je technológia, ktorá umožňuje strojom vykonávať úlohy, ktoré by normálne vyžadovali ľudské myslenie, ako je učenie sa, rozhodovanie alebo riešenie problémov. AI sa delí na dva hlavné typy, a to je slabá AI a silná AI. Slabá AI sa špecializuje na konkrétne úlohy a nemá vedomie o širšom kontexte. Napríklad virtuálni asistenti ako Siri alebo Alexa využívajú slabú AI na odpovede na otázky, prehrávanie hudby alebo kontrolu počasia. Silná AI je hypotetická forma AI, ktorá má schopnosť myslieť na úrovni človeka alebo aj lepšie. Táto AI by dokázala chápať zložité myšlienky, tvoriť a učiť sa na veľmi pokročilej úrovni. Cieľom je, aby mohla plne porozumieť a interagovať s ľuďmi vo všetkých oblastiach, avšak zatiaľ ide skôr len o cieľ ako súčasnú realitu. História umelej inteligencie. Príbeh umelej inteligencie začína v 50. rokoch, keď matematik Alan Turing vytvoril koncept Turingového testu, ktorý mal odpovedať na otázku, či stroje dokážu myslieť. V roku 1956 sa na Dartmouth College konala prvá konferencia o AI, kde vedci ako John McCarthy a Marvin Minsky položili základy tohto odboru. Prvé experimenty sa sústredili na logické myslenie a jazykové schopnosti, no technológia v tom čase neumožňovala skutočný pokrok. V 80. rokoch vznikli neurónové siete, ktoré sú základom dnešnej hlbokej AI. Vďaka rozvoju výpočtovej techniky, prístupu k obrovskému množstvu dát a pokročilým algoritmom dnes máme možnosť vyvíjať AI, ktorá sa učí, rastie a prispôsobuje. Čo je to OpenAI? OpenAI je výskumná organizácia, ktorá bola založená v roku 2015 s víziou vytvárať a vyvíjať bezpečnú AI pre dobro ľudstva. Jej cieľom je zabezpečiť, aby boli prínosy umelej inteligencie dostupné všetkým a aby bola AI vyvíjana transparentne a zodpovedne a nedošlo k jej zneužitiu. Založili ju ľudia ako Elon Musk, Sam Altman a ďalší významní inovátori, ktorí videli potenciál aj možné riziká AI. A preto chceli vytvoriť projekt, ktorý prinesie pozitívny vplyv a zvýši bezpečnosť technológií. OpenAI sa zameriava na výskum a vývoj AI, ktorá bude prospešná a bezpečná, čím sa odlišuje od mnohých komerčne orientovaných AI spoločností. Hlavné projekty OpenAI. ChatGPT. Jeden z najvýznamnejších projektov OpenAI. ChatGPT je jazykový model, ktorý zvláda prirodzenú komunikáciu, odpoveda na otázky a tvorí texty v prirodzenom jazyku. ChatGPT je možné komunikovať podobne ako s človekom, a to aj v niekoľkých jazykoch. Tento nástroj našiel využitie vo vzdelávaní, zákazníckej podpore, tvorivej práci, ale aj pri osobnej asistencii užívateľom. DALL-E je ďalší významný projekt, ktorý využíva AI na tvorbu obrázkov na základe textových opisov. DALL-E dokáže generovať originálny vizuálny obsah od jednoduchých obrázkov až po komplexné kompozície. Tento projekt posúva kreativitu o krok ďalej a dáva používateľom nástroj, vďaka ktorému môžu jednoducho vizualizovať svoje nápady. Codex. Codex je zameraný na programovanie a generovanie kódu. Codex dokáže previesť opis v prirodzenom jazyku do programového kódu, čo znamená, že môže výrazne uľahčiť prácu programátorom, ktorí vďaka nemu môžu písať a zefektívniť kodovanie. Tento model tvorí základ pre GitHub Copilot, asistenta pre písanie kódu. Jim. Jim je výskumná platforma OpenAI, ktorá umožňuje vedcom a inžinierom experimentovať a vyvíjať modely v simulovanom prostredí. Pomáha s učením posilnením, kde AI získava skúsenosti na základe akcií a ich výsledkov v rámci prostredia. Ciele a hodnoty OpenAI. OpenAI sa zameriava na vývoj umelej inteligencie, ktorá je bezpečná, transparentná a prístupná pre všetkých. Organizácia si ale uvedomuje obrovský vplyv, ktorý môže mať AI na spoločnosť a preto investuje do výskumu zohľadňujúceho etiku, zodpovednosť a dlhodobé dopady. Okrem toho sa OpenAI venuje tomu, aby technológie boli otvorené a dostupné, čo má zabrániť tomu, aby AI bola zneužitá v prospech niekoľkých málo vplyvných skupín. Týmto prístupom dúfa, že AI prispieje k lepšej budúcnosti, kde budú technológie podporovať ľudí a prinášať zlepšenia v rôznych oblastiach, napríklad v zdravotníctve, v školstve, vede alebo sociálnej starostlivosti. Význam OpenAI pre budúcnosť. OpenAI a jej prístup k vývoju AI môže výrazne ovplyvniť budúcnosť. AI môže zmeniť spôsob, akým žijeme, pracujeme, liečíme choroby alebo akým spôsobom vzdelávame nové generácie. Niektoré konkrétne oblasti, kde má AI obrovský potenciál, zahŕňajú zdravotníctvo, kde AI pomáha analyzovať údaje pacientov, diagnostikovať choroby, navrhovať personalizované liečebné postupy a predvídať priebeh ochorení. Vzdelávanie. Vďaka AI možno personalizovať vzdelávacie postupy a prispôsobiť ich každému študentovi, čo umožňuje lepšie zapojenie a učenie sa novým spôsobom. Automatizácia a priemysel.
AI môže optimalizovať výrobné procesy, zlepšiť produktivitu a minimalizovať plýtvanie zdrojmi. AI systémy sa už dnes podieľajú na plánovanie logistiky, riadení zásob a ďalších kľúčových činnostiach. Bezpečnosť a etika AI. Okrem všetkých pozitívnych vplyvov, ktoré AI môže priniesť, existujú aj rizika, ak nie je AI používaná zodpovedne. Otázky ako súkromie, ochrana údajov, transparentnosť alebo etické aspekty rozhodovania AI sú dôležitými témami, ktorým sa OpenAI venuje. Organizácia sa zameriava na dlhodobé dôsledky vývoja AI a na vývoj bezpečnostných opatrení, ktoré majú zabezpečiť, že sa AI nebude používať spôsobom, ktorý by poškodil jednotlivcov alebo spoločnosť. OpenAI sa tiež sústredí na vytváranie regulačných odporúčaní a spoluprácu s vládami a organizáciami, aby bol zabezpečený bezpečný vývoj AI. Spolu s ďalšími výskumnými organizáciami sa snaží zavádzať štandardy a protokoly pre zodpovedné používanie AI.